Super ti to je, to je rýchlosť. Veď ty si išiel jak ja. Nebal si sa? Ešte raz. Perfektne si išiel. Ešte raz, Zuzka. No poď. Tak, šuchni sa. Veď ty ideš jak ja. Pomoc, veď ona zrazí, veď to je lyžiarisko. Ešte raz, no. Ide. Ty vieš sa tak dobre lyžovať? No tak ty si lyžiar. No poď. Zuzka, no poď. No babke, no. No. Tak pošuchni sa. Pošuchni sa, Myši. Poď, babke. Tak šuchni ho trochu. Myši, Tak, pozri, poď, babke. No ide. Myši, No. poď. Babke, to je lyžiar. Perfektne. Ale viac ho nechajte. Počkaj, no viac za prevalím. Nie, veď to on zastane. No, No, nechaj ho teraz. No, No poď. poď, lyžiari. priprav sa. A pošuchni ho. No, pošuchni, šuch nožičko. No, Neboj sa, ja ťa pošuchnem. No, musíš sa sám trošičku pošuchnúť. poď, babka ho chytí. Tak, a nožičky kolinka k sebe, áno? Tak, výborne. Výborne k sebe. Počkaj. Dobre. Riadny divočák. Ale to nevadí. Super. Lyžiari sú dole. Vidíš, Piďo, nechajte ho viac a teraz sa bojí.